Čaute, tu je Teo, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska to už točím po tretíkrát. Pretože prvýkrát to točím na, viete čo? Na nič. Druhýkrát omylom, fakt, že omylom stlačím zastavenie natáčania, nie, vypnutie natáčania na miesto zastavenie natáčania. Sorry, že nerozprávam tak plynulo, ale som zadýchaný. Teraz som v lišťáku teda, ak som to už povedal, tak sa ospravedlňujem. Dneska si tu tak pocvičím fajne. Som na BMX-ke. Jaj. No, čo tu dneska budem robiť, to už som samozrejme povedal. Ale koľko bude trvať toto video? Neviem. Inak páči sa vám môj nový účes? Páči? Hlavne nie je taký výrazný, ale tak nejaký nový účes musím mať a idem sa napiť. Lebo to je to chlastadlo. Ja nemám nič. Počkaj. Nechcem skákať s telefónom v ruke. Tie prvé dva pokusy boli na námestí, ale tak. Lišťak je pod námestím. Necingaj. No, dobre. Nie, no dobre, fuj. Som sa zlakol. Ježiš, fuj. Z toho radšej nebudem piť. Radšej nebudem. Nie som až taký smedný, že by som to treboval. No, dobre. Tam veľká osa, jak nič, tam bola veľká osa. Fuj. Ale tam, čo som, tak, inak, bol som v Štarkej a dlho nebolo žiadne video. Asi 2 týždne, alebo aj 3, strašne dlho. Teraz budem tak častejšie natáčať videá, samozrejme, lebo sú prázdniny a už som doma. Samozrejme u tej Starkej boli aj bratrancovia a s nimi, dúfam, že som tu už nehovoril, lebo som popletený. A jeden, oni chceli ísť ešte na taký výlet. Išli. Ale potom sa zistilo, teda ešte predtým než išli, sa zistilo, že on jeden typek nemá spravený pás, či čo. Tak ho teda nechali u tej Starkej so mnou. Samozrejme, bola to nuda ako v neviem kde. Proste nuda tam bola, lebo bratranec. Prídem tam, on je na počítači. Už ho tá Starka vyženie až z toho domu. Či od toho počítača. On si sedne za svoj tablet. Tam bola strašná nuda, ja som musel vonku sedieť. Keď už ho vyhnala od toho počítača, tak som si tam sadol ja. Sorry za tú ruku, ale nechcem, aby tam svietilo slnko, no lepšie. Tak som si tam sadol ja. Ona ma vyhnala tiež, že som celý deň na počítači. Ja som si tam pritom celý deň ani nesadol. A jeden deň bol až 8 hodín na počítači. A potom ho už Starka vyhnala von. Dobre, on si von zoberie tablet. Samozrejme, najhorší krok. Fuj. Najhorší... Čo je to? Čo mi to tu poletuje okolo úst? No to je jedno, neviem, či to vidíte aj vy, ale... No, proste. Kde som to skončil? No to je jedno proste, tak idem si zacvičiť. Nedopovedal som vám to asi, ale nevadí, lebo nič zaujímavé tam nebolo. Čakajte, ešte musím si zastaviť. Tak a teraz budete mať asi taký záber na zem. Alebo tak, no takto to bude. Nevadí? Ak nie, tak dajte like.
Ak vadí, tak dajte tiež like, aby som mal čím natáčať. 10 lajkov, ďalšie video. Nerobím si srandu, nemám žiadnych pozorovateľov ani nič, ty proste. Sorry za ten hnusný zvuk, ale nemôžem za to, že BMX je taká vadná a robí tento zvuk. To robí síce každá, ale tak nie je to príjemné. Ak aj vám, tak dajte like. A ak nie, tak dajte like. No, takže. Alebo takto to bude mať. Čo lepšie. Au. Nový účes. Za nový účes si poprosím lajky. Za všetko chcem lajky. Ak na tomto videu dáte 5 lajkov, tak ja neviem čo spraviť. No prosím, chcel by som inak, ak dáte nejaký 10 odoberateľov, tak dám špeciál. Je to strašne málo, tak čo mám robiť? Na svojom druhom kanáli mám, ja neviem koľko odoberateľov, už som sa tam dlho nepozeral. Asi som teraz hovoril potichu, takže ste ma nepočuli, to je jedno, ale nič zaujímavé som nehovoril. Už toto video má už pomaly 7 minút. Ešte keď tam dosadím intro, fuj, to bude mať dlho. No, hyb s jednou rukou neurobím. Musím si to tu nejak naundiť, tak aby ste ma videli. Jasné, fajné. Ideme cvičiť. Je to vidieť? Je, dobre. Jeden. Fuj. Au. Nemal by som to robiť s prázdnym, či s plným bruchom. Fuj. Dám ešte takých 7. 10 lajkov za 10 hybov. Hype 10 lajkov. Ešte 5. Dám to. Potom dám ešte 5 klikov normálnych pekných. Môj brucho. Ešte 3. Chcem byť namakaný. Ďalšie video by mohlo byť nejaké 10 vecí o mne. To budem mať samozrejme prichystané, nie jak nejakí tupci na YouTube, čo nemajú nič prichystané. No. Oddych skončil. Ešte 3 zhyby. 3. Mám to. Konečne. Dúfam, že vám to nevadilo, že som si to dal na dĺžku. No. Takže pripomínam, za 10 odoberateľov špeciál. Už sa veľmi teším. Vlastne ani teraz neviem, koľko mám vlastne zhliadnutí na nejakom videu, pretože som dlho teda nebol na tom YouTube. Inak ja som to tam aj mohol natočiť. Po tej stránke, ja som tu. No nevadí. Nový účes, lajky, zhyby, lajky, ešte kliky.
dám ešte takých 5 klikov a potom bude záver tohto videa, lebo už nevládzem a už má 10 minút toto video, takže fakt sorry za kvalitu, podľa mňa to bude úplne na nič kvalita, ale tak čo už, je to telefón, musím sa s ním ešte naučiť pracovať. Boha, počkajte chvíľu. Takto? Budete ma vidieť? Nie, ešte ďalej. Zdráva. Čakajte, už si to dá opak. Dobre, lepšie? Vy ste nemali vidieť trávu. No, lepšie. Takže kliky môžu, len není to vidieť. Boha. Štvať sa tu s tým budem 3 hodiny. Túto trávu si nevšímajte. Veľký ekológ, všetko povytrhám. Kde je tá tráva? Tu? Ladná tráva. Jedno, proste stále tu bude tráva. No takže, idem na kliky. 1, 2, 3, 4, 5 klikov hotových. A môžeme ísť. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ešte raz pripomínam. Za 10 odberov špeciál a ďalšie video. Asi, ak sa mi to podarí, 10 vecí o mne. Takže čaute, lajkujte, lajkujte, odoberajte, máte sa dobre, zdieľajte ešte. Čaute.